Podrobný rozbor aktuální situace a Pavel Macko, generál poručík ve výslužbě jako host 90. Hezký večer. Pěkný večer, prajem. Podle vás, proč to Putin udělal? Proč vyhlásil tu částečnou mobilizaci? Tak jsou tu tři také základné aspekty. Ten první je vojenský aspekt, druhý je zahranično-politický aspekt a třetí je vnitropolitický aspekt. A ten vojenský aspekt spočívá v tom, že Putin definitivně priznal, že vedie vojnu na Ukrajine a že tú vojnu prehráva. Preto mobilizuje, lebo všetkými doterajšími opatreniami sa mu nepodarilo získať dostatočný počet vojakov, ktorí by nielenže pokračovali v tom útoku, ktorý oni začali 24. februára, ale ktorý by v tomto okamžiku dokázal zvrátiť pomery na bojisku, zastaviť tú ukrajinskú protiofenzívu a znovu vziať do svojich rúk iniciatívu. Oni náborovali prostredníctvom vyšších peňazí, nútili vojakov podpisovať predĺženie kontraktov, hľadali rôznych ozbrojencov cez Wagnerovú skupinu, cez Kadyrovcov, dokonca náborovali aj vo väzniciach a brali aj na silu doslova odvedencov z tých odštepeneckých republik. A toto všetko nestačilo na pokrytie tých obrovských strát, ktoré ruské vojska utrpeli nielen v tom počiatku, ale trpia aj v tomto okamžiku. Takže Putin napriek tomu, že váhal, a o tom svedčí aj to, že vlastne najprv to chceli oznámiť včera večer, potom až dnes, ale predsa len pristúpil k tomuto kroku, vidí to ako nevyhnutný krok na zabránenie rýchlej porážky ruských vojsk. Stále verí, že on by mohol tú situáciu zvrátiť a túto mobilizáciu sprevádzajú aj opatrenia, ktoré majú vlastne vynútiť disciplínu a morálku vojakov, lebo dobrovoľne nechcú ísť. To znamená, momentálne sa hovorí o tej úprave trestného zákona, kde sa doplnilo niekoľko paragrafov. Všetko je to dôsledok nepremysleného konfliktu, nezmyselného, do ktorého sa Putin pustil s tou vierou, že sa mu podarí ho rýchlo rozhodnúť, neprijal včas opatrenia na to, aby sa stiahol a momentálne mu hrozí potupná porážka, ktorú sa snaží zmeniť. V každom prípade je to veľká vojenská eskalácia, ktorou sa bude snažiť zmeniť pomery. Či sa mu to podarí, nevieme. Z toho medzinárodno-politického hľadiska je to celá tá jeho retorika, celý ten jeho prejav je odkazom v zahraničí, že on je odhodlaný pokračovať v tom konflikte, nech to stojí, čo to stojí, že ide vabank a ten vabank naozaj znamená, že buď vyhrá, alebo bude porazený. A on zdôrazňuje, že má všetky nástroje. Tento odkaz má dvoch adresátov. Jedna tá skupina adresátov sú tí, ktorí podporujú Ukrajinu, snaží sa nás opäť zastrašiť, preto spomína svoj arzenál, ale je to aj odkaz pre jeho priaznivcov a piate kolóny. Bude sa snažiť prostredníctvom toho, čo sa deje v energetickom sektore, prostredníctvom tejto eskalácie vyvolať takú atmosféru, ktorá vyvolá vnútorné politické pohyby v krajinách Európskej únie, v krajinách NATO, skrátka spojencoch Ukrajiny, aby došlo k zmene politického postoja k tomuto konfliktu a tým, aby si vytvoril podmienky na možný úspech z pohľadu samozrejme Ruska v tomto konflikte. Vnútropoliticky definitívne to znamená to, že Putin musel priznať, že je skutočne vo vojne, že tých vojakov potrebuje. No ale aby to vedel zdôvodniť, aj napriek tomu, že má veľmi silnú a stabilnú podporu, tak používa tú retoriku, že vlastne Rusko je ohrozené, že Rusko sa musí brániť tomu útoku koordinovanému zo strany Ukrajiny a Západu a úplne vynecháva ten fakt, že sú to ruské vojska, ruské lietadlá, tanky, rakety, ktoré ničia ukrajinské územie. Je to taká situácia, ako keby niekto povedal, že sovietské vojska počas druhej svetovej vojny, keď útočili na nacistické vojska pod Moskvou pri Stalingrade alebo niekde pri Kieve, že sú vlastne agresorom a útočia na nacistické Nemecko. Do toho zapadá aj ten kontext tých referend. Tie referenda majú vlastne vytvoriť nejaké zdanie legitimity, že Rusko vlastne bráni svoje územie, ale aké referendum, keď vlastne tie vojska za cenu obrovskej deštrukcie sa dostali na nejakú čiaru dotyku a teraz tam chcú vlastne pro forma zorganizovať referendum. Takže v kocke všetky tieto tri dôvody hrajú tú úlohu, že Putin sa tým snaží vytvoriť mix, ktorý má zachrániť jeho kožu. Hrá vabank
a dává to najavo. Máme tady divácké otázky na tu aktuální situaci. Budu je s dovolením tlumočit. Divák Bořík poslal hned 4. Za prvé, za jak dlouho se čerstvě mobilizovaní objeví na frontě? Tak je, pojďme zodpovědět postupně, nejdřív tedy tuto. Jak dlouho to bude trvat? Tak je třeba počítat s tím, že těch vojáků musí povolat. Oni povolávají v záložákoch, kteří byli nedávno na vojně. To znamená buď vojáci povinné služby, alebo důstojníci a příslušníci bezpečnostních složek, kteří odišli nedávno do civilu, ale aj tak ich potrebujú prijať, vystrojiť, musia im obnoviť ten základný výcvik, ich individuálny, na tú techniku, ktorej sú určení, k tomu bude musieť prísť základný taktický výcvik, osvieženie tých skúseností. Počítajme minimálne niekoľko týždňov až mesiacov, aj v prípade, že sa mu podarilo pomerne čerstvých záložákov povolať. Nie je to také jednoduché, je to veľmi náročná úloha a potrebujú na ňu množstvo inštruktorov a tí najlepší dôstojníci im buď padli, alebo boli zranení už na tom bojisku. Až se tak stane, jak to změní poměr sil a potenciální výsledek? Další dotaz diváka. Nemusí to být taká zásadná zmena pomeru sil, protože zásadným problémom pre Rusov může být konsolidovanie týchto vojakov dostať aj s technikou a v tých formáciách na bojsko. To vidíme, že Ukrajincom sa toto darí, tým, že obsadili Kupianským zásadným spôsobom, naručili zásobovacie línie z jedného smeru. Tie ostatné prístupové trasy do Donbasu z východu priamo z Rostovskej oblasti sú síce kratšie, ale aj podstatne menej priepustné. Tá veľká koncentrácia vojsk, ktorá sa začne nasúvať do tohoto priestoru, je samozrejme dobrý terč aj pre Heimarsy a ďalšie prostriedky ukrajinských síl. Naviac Ukrajinci pokračujú v tom tlaku, než Rusi prídu, to nejakú dobu bude trvať. Ukrajinci majú iniciatívu, ohrozujú Rusov na viacerých miestach, aký tí sa úplne snažia protiútočiť, ale jednoducho nemuselo by to vôbec znamenať porážku. Ukrajina takisto mobilizovala a vidíme, že ako dlho to trvá vlastne od tej mobilizácie, pol roka, než tie jednotky dokázali zasadiť reálne do boja. Další dotaz zní, jestli Rusové ještě mají čím střílet a jestli mají kapacity na výcvik, jestli mají dost důstojníků na výcvik těch mobilizovaných tedy lidí. Súčasťou té mobilizácie je aj hospodárska mobilizácia. Evidentně Rusy nestíhají vyrábať tak rýchlo a aj vďaka sankciám některé věci ani nevedia vyrábať, ale nestíhají to robiť tak rýchlo, aby dokázali uhrázať tie straty a spotrebu priamo na bojisku, preto sa obrátili na Irán, preto sa obracajú na Severnú Koreu, čo sú extrémne režimy, ktoré sú vo veľkej medzinárodnej izolácii. Rusi bez škrupulí od nich kupujú všetko, čo sa dá. To je známka toho, že nemajú dosť toho materiálu. Oni nemôžu ísť až na doraz. Skrátka musia si projektovať, pripravujú sa na dlhý konflikt. Preto mobilizujú aj to hospodárstvo. Či sa im to podarí, je otázka. Pokiaľ ide o ten výcvik, ja som to naznačil, je to veľmi náročné. Tento problém mali aj Ukrajinci, lebo vlastne tých najlepších vojakov mali priamo zaviazaných už v tých bojoch na jednotlivých úsekoch frontu a tým pádom je to zložité, lebo vlastne na to, aby ste vycvičili tých povolancov, tak potrebujete tiež infraštruktúru, potrebujete materiál, ale potrebujete v prvom rade kvalitných inštruktorov. A to už vôbec sa nebavíme o tom, že 300 000 vojakov, ktorých chcú oni zmobilizovať, to znamená vytvoriť, nielen doplniť tie jednotky, ktoré sú neúplné, a to vieme, že to je dlhodobá bolesť ruských síl, ale vlastne aj vytvoriť nové jednotky. Hovorí sa o 4. armádnom zbore, ktorý možno bude väčší, ale to všetko si vyžaduje veľký čas a aj zladenie tých štábov, ale aj zladenie tých väčších formácií dohromady. My sme vlastne nevideli zo strany Ruska nejaký divizný boj alebo na vyššej úrovni. Oni vlastne stále aj teraz, keď útočia, tak útočia na úrovni brigád a nejakým tým nátlakovým spôsobom. Toto všetko sú problémy, ktoré sú pred nimi. Samozrejme, Rusi už preukázali, že dokázali nasadiť aj jednotky, ktoré neboli pripravené. Po tom preskupení od Kieva doplnili narýchlo jednotky, vyskladali takú skladačku z toho, čo im zostalo, ale to sa rýchlo prejavilo na tom bojisku. A ešte viac sa to prejavilo práve v tom Kupiansku a v Charkovskej oblasti, kde nasadili vlastne aj tie jednotky z tých oštepeneckých republik na silu povolaných, nedostatočne vybavených a vycvičených vojakov, ktorí vlastne pod tlakom ukrajinskej protiofenzívy sa rozložili tie jednotky.
Budeme v rozhovoru pokračovat. Pojďme si ale společně s dovolením podívat na reakce na rozhodnutí Vladimíra Putina. Čeští i západní státníci kritizují jeho prohlášení. Oznámil, opakuji, částečnou mobilizaci. Státníci ze světa ji považují za další eskalaci agrese ze strany ruského režimu. Naše odpověď na to musí být stejná jako dosud, a to je jasná podpora Ukrajiny, podpora v humanitární oblasti, podpora ve vojenské oblasti, ale také podpora finanční, naše jednoznačné odmítnutí ruské agrese, které se projevuje sankcemi, diplomatickou izolací a všemi těmi kroky, které Západ dělá. Ruská mobilizace je zřejmě důsledkem ukrajinských vojenských úspěchů z poslední doby. Adekvátní reakcí by bylo zvýšení pomoci Ukrajině, ale to nejenom ve vojenské oblasti. Putinovo vyhlášení částečné mobilizace i pseudoreferenda v okupovaných ukrajinských regionech eskalují imperiální agresi Ruska a vedou k dalšímu umírání Ukrajinců i Rusů. Tvrzení, že Rusko je ohroženo, je odpornou lží. Svět vidí, že Rusko napadlo sousední demokracii, která jen brání svou svobodu. Stojíme pevně na straně napadených. Chceme ochranu životů a svobody Ukrajinců a ochranu našeho mezinárodního řádu. Vyzýváme příslušné strany, aby prostřednictvím dialogu a vyjednávání dosáhly příměří a co nejdříve nalezly řešení, které bude brát ohled na legitimní bezpečnostní obavy všech stran. Doufáme také, že mezinárodní společenství pro toto úsilí vytvoří podmínky a prostor. A také americký prezident Joe Biden ve svém dnešním projevu prohlásil, že Rusko svou brutální a zbytečnou válkou na Ukrajině bezostyšně porušilo základní principy charty OSN. Svět by měl vidět tyto činy, měl by vidět přesně, o co se jedná. Putin sice tvrdí, že musel jednat, protože Rusko bylo ohroženo, ale Rusko nikdo neohrožoval. A nikdo jiný než Rusko nevyvolal ten konflikt. My jsme varovali, že se to blíží, že to přijde. Snažili jsme se tomu zabránit. Ale je jasné, že Putin má jeden cíl, protože těsně před invazí řekl, a cituji, Ukrajinu vytvořilo Rusko. Nikdy to nebyl samostatný stát, nemělo to státoprávnost. A nyní vidíme útoky na školy, na nádraží, na nemocnice. Dále s námi Pavel Macko, generál poručík ve výslužbě. K tomu pohledu českému zahraničnímu na celou tu situaci pořád je část společnosti, jak v Česku, tak ve světě, a část i politické reprezentace, která říká, neposílejme na Ukrajinu zbraně, neprovokujme zbytečně Putina, nedrážděme hada bosou nohou. Když vidíme ten dnešek, co by nám měl říct o té situaci? Co by nám měl napovědět a jak možná by se měla přehodnotit ta situace v tuto chvíli a jak dál pokračovat v té pomoci Ukrajině? Tak v prvom rade si treba uvedomiť, že Putin nám dal jasný odkaz, že on nehľadá žiadne mierové riešenie tohto konfliktu. On do toho konfliktu išiel s naivnou predstavou a so zlým strategickým odhadom, že Ukrajina sa rýchlo zloží, on si tam dosadí bábkový režim, potlačí nejaké zbytkové ohniska podporu a ovládne tú Ukrajinu a dostojí tým slovám, ktoré nielen povedal tesne pred tým začiatkom konfliktu, ktoré on napísal jasne už pred rokom, viac ako rokom v lani v lete, keď vlastne dal nejakú taký svoj manifest, že ako on vidí Ukrajinu. Takže tie predstavy, že teraz treba pristúpiť k diplomácii, sú naivné, lebo Putin nemá o ne záujem. Tým, že navyšuje sa snaží navýšiť o 300 tisíc vojakov, tak jednoznačne eskaluje ten konflikt, dáva najavo, že on vidí len víťazstvo. Samozrejme, to je viac jeho zbožné želanie ovládnuť celú Ukrajinu. Nedá sa ovládnuť krajina, kde obyvatelia cítia svoju identitu, nechcú byť súčasťou ruského ani sovietského sveta a sú ochotní za to zomierať, aj keby vojensky rozdrtil nejakým spôsobom tú Ukrajinu, nedokáže tú krajinu dlhodobo ovládnuť, lebo tí občania dostali jasný odkaz od Putina, že on ich nepovažuje za národ, že ich nepovažuje za krajinu a teda ich jediný údel je asimilácia s ruským obyvateľstvom a likvidácia ukrajinskej štátnosti. A teraz sa vrátim k tomu, že ako by sme mali reagovať.
za takýchto okolností zastaviť teraz tú pomoc. A práve vďaka tomu, čo som hovoril v tom prvom vstupe, že vlastne on dáva ten odkaz aj tým svojim podporovateľom, je nezmysel. Jednoducho to nezastaví Putina, naopak by ho to posilnilo, bol by to návod na pokračovanie jeho agresie ďalej, až tam, kam by mu to išlo. Treba konať rýchlo a zvýšiť naopak podporu Ukrajine. Je to eskalácia jednoznačne, ktorou chce predĺžiť tento konflikt a akákoľvek snaha vyhovieť Putinovi znamená vyhovejte Putinovi za jeho podmienok, to znamená podpíšte sa pod likvidáciu Ukrajiny. Tým pádom by sme znegovali aj to svoje úsilie a tú podporu. My to musíme pozorne sledovať. Naše bezpečnostné spravodajské zložky musia veľmi starostlivo sledovať nielen to, čo sa deje v Rusku, ale aj to, čo sa deje u nás a či v tom náhodou aj nemá prsty Putina a jeho systém. V každom prípade je treba teraz zintenzívniť podporu tým Ukrajincom, aby čo najskôr ten Putin poznal, že ani toto nie je riešenie, že ani táto mobilizácia nepomáha a znovu bol postavený pre tú voľbu, že uzná, že toto nie je cesta, ktorou by rozhodol ten konflikt a treba pristúpiť k rokovaniam, lebo konflikt a chce niekto urýchliť. Kľúč k urýchleniu konca tohto konfliktu je v Moskve. Keď Putin vydá zajtra rozkaz a vyžiada si prímerie, tak boje môžu prestať rovno zajtra. Ale v opačnom prípade to mobilizovanie ďalších vojakov, posielanie ďalšieho materiálu na bojisko zo strany Ruska znamená eskaláciu a snahu vyhrať za každú cenu, nech to stojí, čo to stojí a bude to predlžovať konflikt. Čím rýchlejšiu a účinnejšiu pomoc dáme Ukrajine, tým väčšia šanca je, že tá Ukrajina definitívne ten útok odrazí a prinúti Rusov, aby sa stiahli a ukončili túto agresiu. Čo sa týka našich materiálnych vecí, tá pomoc Ukrajine je obmedzená aj tým, že bohužiaľ Západ dlho neinvestoval príliš veľa do tých obranných výrobných schopností. Trvá nám to strašne dlho, ide to pomaly. Tie množstvá, ktoré vieme vyrábať, sú veľmi malé a tu je možno na mieste úvaha o tom, že my nechceme vojenské eskalovať, budeme pozorne sledovať. Predsa len je to jadrová mocnosť, ktorá čiastočne mobilizuje. Nevieme všetky úmysly, mohla by využiť chvíľu. Nechceme byť prekvapení, ale principiálne teraz je tá chvíľa nielen preto, aby sme pomohli Ukrajine, ale aby sme aj sebe pomohli a zabezpečili si svoje potreby na to, aby sme boli pripravení na náhle zmeny situácie. Teraz je čas možno podporiť obranný priemysel, nielen slovenský, český, ale vo všeobecnosti náš obranný priemysel, ktorý by mal začať produkovať v inom tempe ako doteraz. Poďme teď k situácii na fronte a poďme si spoločne ukázať postup ukrajinských sil na východe země v posledních 3 týdnech. Situáci ukazují mapy za mnou. Ta první je ze začátku září, ta druhá potom ze včerejška. Světle modrá barva značí postup ukrajinské armády. Na první pohled je vidět, že se znovu dobité území zvětšilo, konkrétně na východ a jeho východ od Charkova. Červeně je vyznačeno území pod ruskou kontrolou, jde zejména o jeho východ země, okolí mě Cherson, Mariupol, Luhansk a Doněck. A my jsme, pane generál poručíku, zmiňovali spolu, že se chystá to v uvozovkách referendum. Velmi pravděpodobně víme, jak asi dopadne, nebo jak bude Rusko tvrdit, že dopadlo a odhaduje se, že asi pravděpodobně bude chtít tato dvě území anektovat. Také dnes Vladimír Putin v tom projevu řekl, že pokud se někdo dotkne jeho území, že využije všechny možné prostředky, zase tam padla ta výhruška směřující na jaderné zbraně a tak dál. Tak mě zajímá, pokud bude Rusko považovat tato území za svá, jak se změní situace na frontě? Jak to Rusko využije, pokud se tam bude dál bojovat? Reálně se nějak nezmení. Rusko toto využívá na to ospravedlnění aj pred domácím obyvatelstvom, že oni se vlastně brání, alebo tým bude formálně tvrdit a bude se tvářit, že žije v tom paralelnom vesmíre. Je to pokračovanie tohto príbehu z ruského paralelného vesmíru, lebo dal som ten príklad z druhej svetovej vojny. Je to presne to, čo sedí. Rusi niečo vojenskou silou a obrovskou deštrukciou obsadili. Teraz tam spravia referendum, o ktorého výsledky sú možno pred týždňom napísané a bude sa snažiť toto anektovať, vyhlásiť to za svoje územie. Formálne mu to dá tú možnosť
sa tváriť, že vlastne oni sa teraz bránia a budú to minimálne pre tie pár krajín, ktoré ešte ich podporujú alebo minimálne sú neutrálne, používať ako legendu o tom, že ako sa bránia, ale tá legenda je predovšetkým pre domáce obyvateľstvo. Vlastne snaží sa Putin nabudovať ten vlastenecký cit a pocit ohrozenia. Tí Rusi majú tú schopnosť, že vydržíme, pamätáme si blokádu Leningradu za druhej svetovej vojny. Oni naozaj vedia vydržať a Putin vlastne snahy, aby to ustál, tak sa snaží takúto atmosféru vyvolať. Reálne vojensky to v tomto okamžiku nič nezmení. Majú doktrínu, ktorá hovorí o tom, že by mohli použiť jadrové zbranie, pokiaľ by hrozil zánik ruského štátu. To znamená samotný priamy útok aj na to, čo by Rusi falošne deklarovali ako svoje územie, ešte vôbec nezakladá im ani podľa ich doktríny možnosť použitia tých zbraní. Nehovoriac o tom, že tieto zbranie nie sú riešení pre tento konflikt. Rusi v tomto konflikte majú zásadný problém, že Ukrajinci sa bránia. Bránia sa nielen vojaci, bráni sa aj to obyvateľstvo vo veľkej väčšine. To sme videli aj v tých ruskojazyčných častiach, že sa bránili molotovovými koktejlami hneď v prvých hodinách toho útoku. A to je niečo, čo akýmikoľvek vyhrážkami Putin nezmení ani referendami. Je to ešte komplikovanejšie, lebo tie referenda podľa tých informácií sa majú možno uskutočniť vo všetkých štyroch oblastiach. A tu vlastne vidíme, že aká legitimita, lebo tá Donecká, Odštepenecká republika a Luhanská, tu Rusi formálne uznali a sú jediní. A tam by akože na oko mohli zorganizovať referenda počas vojny, čo je nezmysel samozrejme, ale ako to chcú aj aspoň tou legendou alebo vykresliť to pre to medzinárodné spoločenstvo v Chersonskej a Záporovskej oblasti, ktoré ani nevyhlásili nikdy nejakú deklaráciu, že sa chcú odštiepiť. Je to normálne územie Ukrajiny, ktoré Rusi vojenskou agresiou dočasne a čiastočne obsadili a chcú tam akože organizovať referenda. Je to skrátka len ruská hra, ktorá má pomíriť domáce obyvateľstvo a časť aj nášho obyvateľstva, tú časť, ktorá stále vidí, že však to Rusko je vlastne v práve alebo a na to si Rusko pripravovalo minimálne 10 ročie podmienky cez tie rôzne konšpiračné médiá, dezinformačné kanály a aj otvorenú ruskú propagandu. Pavel Macko, bývalý velitel výcvikového centra spojeneckých sil, na to byl hostem 90. My mu za to děkujeme. Hezký večer. Ďakujem za pozvanie. Príjemný večer prajem.